Zuzka, tak ešte raz veľmi oficiálne vás pekne vítam. Ďakujem pekne. Toto ste si robili sama? Áno. Toho svetra je napadlo, Zuzka. Takéto robievate aj na hlavu? Áno. Akékoľvek. Sama si to navrhujete? Áno. Mám 4-krát, áno, postupujem. Áno. Všetko navrhnem sama, potom si to vytvorím buď ručne ihlicami, alebo už používam aj pletací stroj, aby som trošku ten čas. Hej, hovorí sa, že ženy dokážu robiť dve veci naraz. Áno, dokážu, dokážu pliesť a rozprávať? Aha, áno. A tak to ideme. Jasné, Vládko, vedia, ja napríklad aj hádam, aj rozprávam. No a ja tiež, ja dýcham a tlčím si srdce. Môžem kľudne vyskúšať takto pliesť. Dobre, a budeme robiť popri tom rozhovor, hej? Dobre. Jej. Tak to, keď si švihnete, to by nejaké malé A keď sa Zuzi roztrhne, naozaj zle? Trošku nálada je horšia, lebo však to je lúto, zase nič katastrofické. A vy aj vidíte, čo robíte? Sa pozeráte už na mňa? Už nepotrebujem pozerať, ja to robím naozaj od detstva a už... Ako dobre, sa tam tak, sa pozriem, hej, že tak či, inak, či viete, teda čo robíte, alebo budete prekvapená o hodinku, čo z toho zíde? A viem, čo to bude. Čo? Jeden diel o bombery. Koľko trvá celá bombera? Ja napríklad už fungujem tak, že robím veľa vecí naraz. Napríklad, že ručne urobím pár dní, potom idem do ateliéru, potom zase jeden deň mám, že dávam veci dokopy. Už to mám tak akože podelené. Úžasný rozhovor. Vedeli by ste popri tomto aj povariť, navariť niečo? Našťastie môj manžel varí, čiže kuchyňa, teda toto mi padlo doma. Zuzi, ale môžete zase premiešavať tou druhou stranou tej hlice, že by ste to zároveň aj tak ako mažorečka. Ovláda toto aj manžel? Nie, naučili ste ho? Ani nechce. Ako skúšala som. A on je rád, keď takto pletiete, lebo má pokoj v pravoste. O, určite je to také oddychové, no. Horšie je, keď nestíham, že mám veľa zákaziek. Tedy, idú tie ihlice rýchlejšie, alebo iba skôr dlhšie pracujete? Ja rozmýšľam už nad veľa vecami dopredu. Sama aj... A už ste si uplietli aj na manžela bič? Ešte nie, ale dobrý nápad. Vidíte, zlata. Taký súcitný, taký iba taký, akože veľmi neublíži. Sama dizajnujete veci? Áno. A sama aj navrhujete farby, úplne všetko, že ano. Viete to naozaj navrhnúť na mieru. Hej, určite a hlavne viem sa aj prispôsobiť zákazníčke, lebo veľa zákazníčok má svoju predstavu a nie je problém. Pozor, som aj nevedel, že prídu vaše výrobky. Je, a ja som zabudla. Krásne. Wow. Ten rúžový chcem ja. No sú naozaj, že veľmi pekné veci. Vy nepoužívate gombíky, alebo zabudli sme ich tam? Nemám rada gombíky, tak sa ich snažím nepoužívať, ale akože na zákazku viem vyrobiť s gombíkmi. Je to nádherné, ženy to chcú viac a viac, cítite to, že potom idú? Hlavne je to dosť náročná práca, musím povedať. A veľa ľudí to robí, ale neživí sa tým, lebo fakt je náročné sa týmto živiť. No, ja som trošku to začiatočné pretrpela. To bolo fakt strašné, ale už som za tým a dúfam teda, musím si, že teda sa mi bude dariť aj naďalej. Viem si predstaviť vašu pracovňu, všade musia byť tie balóny. Zuzička, ale ja vám chcem aj tým pogratulovať a povedať aj trošku ostatným, že naozaj je to strašne veľakrát o tom, že musíte zo začiatku pretrpieť. Lebo niekedy si myslím, že sa strašne veľa mladých ľudí vzdáva, lebo si myslia, že to všetko príde hneď. Veď mne sa napríklad až po 40-ke začalo dariť. Takže fakt sme na vás pyšní, ste strašne ale sympatická. Je to naozaj tak, že mladí ľudia veľmi rýchlo odchádzajú pri prvom náznaku buď neúspechu, alebo pri prvom náznaku, že to bude stáť nejaký poda slzy. Ako škoda, že máme teraz takéto obdobie, že sa nemôžeme nejak dotýkať, aby som vás to aj naučila. Že by sme mohli všetci. Ja už som to robil, ale v inom programe. A vyzeralo to hrozne. Ale s láskou, akože ide to len, tá trpezlivosť mi chýba, preto by som radšej využil vás, profesionálky, jedna z nich sedela tu, Zuzka Orolin, jedna z nich, ktoré vyrábajú takéto krásne veci. Ďakujem veľmi pekne. Aj ďakujem. Fandíme.